Toto sú zatiaľ štyria semifinalisti. Iba dvaja pôjdu do finále. A dvaja budú veľmi, veľmi smutní. Teraz v tejto chvíli sa rozhodne medzi dvojicou Michal Krúž a Fair Play Crew. Obidve skupiny sú tanečné, teda jednotlivec aj skupina, sú to tanečné projekty. V oboch prípadoch nás to všetkých veľmi bavilo, ale do finále môže postúpiť iba jeden. Iba jeden jediný z tejto dvojice. Kto to bude? Kto získal viac diváckych hlasov? Do finále definitívne postupuje Michal Krúž! Fair Play Crew, ďakujeme veľmi pekne, pozdravujeme do Poľska. Sme veľmi radi, že boli s nami v piatom pokračovaní Česko-Slovensko má talent. Oh. Veľmi hustá atmosféra. Je to medzi Street Workout Skalica a Dendy Bodyshovou. Uf. Opäť dva úžasné projekty, a keď každý tak trošku iný žáner. Oba veľmi zábavné. Dendy ako interpretka, fantastická interpretka piesní Janka Leockého, Mariky Gombitovej. Chlapci ako úžasná, scénicky veľmi silná, nápaditá show. Hodná finále, čo potvrdili niekoľkokrát aj naši porodcovia. Ako to teda dopadlo? Ako rozhodli naši diváci, pretože vy ste hlasovali SMS hlasovaním? Výsledok bude pravdepodobne veľmi, veľmi prekvapujúci. Posledné miesto do finále. Československo má talent. Komu zmeníme život? Komu ste ho zmenili vy? Ľudia za mobilnými telefónmi a za televíznymi obrazovkami. Kto pôjde domov a bude si pozerať fotky s castingov, pozrie si finále a nebude súčasťou toho veľkolepého finále v sobotu. Ono sa veľmi, veľmi jednoducho sa hovorí, že dostať sa až sem je fajn a že je to meta, na ktorú si siahnuť je luxusná záležitosť, ale viete, prehra v tomto momente v každom prípade bolí. No, toto bude veľmi bolieť. O 3 dni vo veľkom finále show Československo má talent 2015 uvidíme. Bude to Dendy Bodyshová! Chlapci Street Workout Skalica, ďakujeme veľmi pekne. Bolo to veľmi tesné. Michal, poď dopredu. Dendy, poď takisto dopredu, poď medzi nás. Veľký potlesk aj tu v Incheba Expo Arena v Bratislave. Po mojej ľavej ruke finalistka Dendy Bodyshová a Michal Krúž. Vyzerá to tak, že porota mala pravdu. Naozaj skvelý odhad. Musíme povedať, že nielen fantastické talenty, ale aj porota sa nám tohto roku veľmi vydarila. Na druhej strane, neviem, či budeme s vami rátať aj v ďalšom ročníku Československo má talent, lebo ako porota sa osvedčili diváci, takže všetci zasadnú a nastúpia za tento stôl. Je celkom jasné, vieme si približne predstaviť, aké emócie momentálne lomcujú našimi dvoma postupujúcimi finalistami, ale nemôžeme to jednoducho obísť. Dendy, pocity? Tak pocity mám dobré. Čo nás zaskočilo?
Takto, chcela by som sa poďakovať štábu celému, jakú scénu mi teraz spravili, veľmi krásnu, aj krajčírom, ako aj tú sukňu, čo mi spravili, aj celé to premietanie, že im veľmi pekne ďakujem. Že aj maskerkám ďakujem, všetkým proste, aj fanúšikom, no čo za mňa tak hlasovali. A divákom za SMS hlasy, ktoré ťa posunuli do finále. Aj divákom, čo mi samozrejme posielali SMS hlasy. Dendi, tvoj život sa môže naozaj úžasným spôsobom zmeniť. Si si toho vedomá? Cítiš to tak? Uvedomuješ si veľkosť tejto chvíle? Uvedomujem, jasne. Teším sa, ale nedávam najavo. Čo to bude vo finále? Na čo sa môžeme tešiť? Na akú pesničku? No tak, vo finále... Opäť Marika Gombitová? Určite nie. Prečo? Teraz bude anglická vec. Ale bude to legendu, ktorú budem spievať. Legenda. Aspoň môj názor to je a to si vychutnám, to chcem. Jaro ti hneď vysvetlí, či to je alebo nie je legenda, ale myslím, že niekoľkokrát pochválil tvoj výber. Michal, to boli ale, počuješ, celkom slušné nervy. Čo ty na to povieš? Ti poviem, no. Ja som jednoznačne nečakal, že postúpim a jednoznačne ďakujem každému, ktorý si minul kredit a poslal na mňa SMS-ku. Kde je priateľka? Sedí tam. Priateľka je niekde medzi nami, máva nám. Museli sme ju pripútať, lebo ona minule na casting nám vletela na pódium. Poď sem k nám. Ako sa volá? Anička. Anička príde sem. Ja sa ešte medzi tým spýtam, čo v finále? Na finále ešte neviem, čo zatancujem, ale... A je to značo, to bude asi freestyle, no. Tak toto je tá radosť. Však ho objím, prosím ťa, vyboskávaj ho. Tieto veľké emócie rámcujú pocity našich dvoch finalistov, ktorí sa objavia už najbližšiu sobotu vo veľkom finále show Československo má talent. Buďte určite pri tom. Tešíme sa na vás a sledujte, na čo sa môžete tešiť. Pekný večer! Pekný večer! Ahoj! Dovidenia!